Ahoj, ryby. Jaj! Tak, pekne si hačaj. Mama rozpráva. To je sranda, Mato, hehehe. No pravda. Áno. Rybík môj. Homba, homba, homba. Maťko, ešte. Homba, hombušky. Bač. No, ako si hačaš? Hač? No, pekne si hačni. Zadkaj si pekne. Tak. No, ale si sa bálo o to... Ideš si baľať? Pusti si tú hrkálku a naprav sa. No. Mato! Ja viem, teba zuby mordujú teraz. No, ako si hačaš? Ej, fešák. Baľ. Kuky. Čo ty tam robíš? No čo ty tam robíš, mi povedz. No. Juj. Čo ty tam robíš, Maťu? Delfína hryzieš. Ani tam nemáš veľa hračiek nahádzaných však. No. Sa ti šmíka, čo? Zober si delfínika. Tak. A poď ho bať. Musí si delfínika nevzal, miláčik. Bal? No poď. No poď. Aký si ty dlhý. Aký si ty dlhý. No poď. Neslintaj mi na koberec. A kde ideš? No. No. No poď. Tam je taká špina. Mama zobrala. No. No poď. No poď. Nožičkami, poď. No poď. No poď. Kde si ty? No. Cvič. No. No poď, Maťko. Ty, chlapček. Tie bubliny.
Tie bubliny. Chytím ho. Chytím ho. Chytím hlavča. Zbabám ho. No čo? Bublina. Bublina moja. Hej. Bublina. No, kde máš hrkalku, no? No kde je? No kde je? No kde máš hrkaločku? Mačko. Koukej. Kde ty ideš? Kde ty ideš? Povedz mi, kde ty ideš? Homba, homba. Homba, homba. Tak. To je ono, ešte. Homba, homba. Kde je? No kde je? Ešte. Juj. Homba. No, hrkalka. Páči. Áno. Áno, to máš odmenu. Aký si ty šikovný. Šikovný je Maťko. Maťko. Matík. Juči, mám robotu. Mám robotu, maminka. Zubky ma mordujú.